Poďte si so mnou upiecť medovníky, ktoré sú nielen chutné, ale aj zdravé. Ja v recepte použijem túto taliansku celozrnnú múku Caputo Integrale, ktorá obsahuje viac minerálov a vitamínov skupiny B v porovnaní s bežnou múkou, má vyšší obsah vlákniny, čím zvyšuje pocit sítosti a tým môže pomôcť pri kontrole hmotnosti. Sladiť medovníky budem len talianskym medom, miele a brosóly. Ako dekoráciu môžete použiť dekoratívne cukrové zrná. Navážime si 400 g celozrnnej múky, do nej vložíme jedno vajíčko, sódu, bikarbónu a škoricu, 125 g roztopeného masla, 50 ml vody a 250 g medu. Všetky suroviny poriadne zmiešame. Hotové cesto dáme do chladničky na 24 hodín. Cesto sme mali v papieri na pečenie. Vyvaľkáme ho na 4 cm. Je to úžasné, že sa cesto vôbec nelepí. A vykrajujeme formičkami krásne medovníčky. Navrch posypeme dekoráciu a pečieme na 150 stupňoch približne 6 minút. Takto vyzerajú medovníčky, keď sú hotové. Nechávame ich v uzatvárateľnej nádobe. Čo dodať? Bon Natale!